V roku 2023 som sa zúčastnil udalosti Biela noc v Košiciach, kde ma šokovala obrovská reklama na výrobok Glo od tabakovej spoločnosti British American Tobacco. Bola to reklama, ktorá sa zameriavala na úplne všetkých, čiže deti sa tam fotili bla bla bla. Pri tom, jak to bliká, svetielkuje. A samozrejme som na to poukázal na blogu a v storkách, vo videu. Dal som vedieť aj na magistrát, písal som Bielej noci, písal som Rade pre reklamu. No už magistrát sa tváril, že môj mail nevidí, klasika. Čau. Je tu madamko. Ďalej som označil aj stránku Biela noc, ktorej anonymný admin zo svojej ulitky napísal sebavedomé vyjadrenie, že všetko je v súlade so zákonom a vy ste defamačná kampaň. Tak, milý adminko, milil si sa. Poďme k veci. V decembri 2023 sa k tomu vyjadrila Rada pre reklamu a vlastne sme vyhrali, môžem to tak povedať, keďže túto reklamu označili ako v rozpore s kódexom a zakázali ju na všetkých ďalších udalostiach na Slovensku v tejto podobe, ako je, čiže pre všetkých bez rozdielu veku. Na to samozrejme dala spoločnosť British American Tobacco dokopy nejaký tým právnikov, ktorí voči tomu začali písať odpor a boli tam argumenty ako, že vraj ja som konkurenčný subjekt, ja, bloger Ďuri z Košic, s mojím vape shopíkom, som vraj konkurenčný subjekt pre spoločnosť, ktorá vznikla v roku 1902 a zamestnáva viac ako 50 000 ľudí. To je asi taká konkurencia, ako keď Strabag, čo robia tie veľké stavby vo veľkomestách, povedia, že Jožko z Valalik, čo maľuje ploty, ich ohrozuje. Absolútne nezmysel. Ich ďalší argument bol, že ide o koordinovaný útok, doslova, keďže ja som o tejto téme napísal na blogu a tým som vlastne vyzýval mojich čitateľov tiež ku nejakej aktivite, keď ich to štve, aby podali tiež sťažnosť. Na toto mám jednoznačnú odpoveď. V tomto svete, kde úrady konajú veľmi pomaly alebo vôbec, sú tu blogery a sociálne siete práve na to, aby sa mohli ľudia spájať a koordinovať a trošku tieto veci pohnúť. Čiže je to úplne morálne čisté a ja nechápem tento zvláštny argument. V každom prípade je to taký malý krôčik pre ľudstvo a naše malé víťazstvo, aj keď mne nešlo o to, aby im reklamu zakázali. Ja by som bol radšej, keby ju povolili aj nám, pretože produkty, ktoré umožňujú ľuďom menej škodlivú alternatívu fajčenia, by mali mať povolenú reklamu. Ale budiš, oni ju zakazujú každému a ja som len tvrdil, že keď to majú zakázané malé lokálne biznisy a vedia to dodržiavať, tak tu nemôže prísť nadnárodný gigant a hrať si podľa vlastných pravidiel. V každom prípade, keď vás to zaujíma, tak si pozrite článok, ktorý som k tomu napísal. Tam je to všetko v bodoch napísané, ako sa to postupne dialo. A verím, že ešte nekončíme.